budúcich dní, alebo odkedy si pozriete tento výklad, vaša energie, čo vám chcú karty odkázať, čo vám chcú povedať, čo vám chcú zdeliť. Karta cesty, karta hviezdy, karta radosť, karta kytica. Pre niektorých sa najbližšie obdobie môže zmeniť celkový život. Tento život si budete vyberať z dvoch možností. Prichádzajú k vám nejaké cesty, nejaké možnosti, nejaké ponuky. Budete sa rozhodovať v niečom, čo je pre vás dôležité a budete veľmi nad tým premýšľať. Toto rozhodnutie, ktoré učiníte v najbližšie dni alebo v nasledujúcich týždňoch, vám môže priniesť naozaj niečo veľké, niečo pozitívne a prevratné do vášho života. Táto správa, alebo toto rozhodnutie, ktoré sa k vám blíži, musíte urobiť buď rýchlo, alebo sa už potrebujete rýchlo rozhodnúť. Blíži sa to k vám neskutočnou rýchlosťou a bude to pre vás znamenať veľké šťastie do budúcnosti. Karta Slnko nám ukazuje, že to rozhodnutie, ktoré príde, alebo správu, ktorú sa dozviete, prípadne učiniť niečo vo svojom živote, nejakú zmenu, bude viesť k tomu, že váš život sa bude uberať naozaj pozitívnou cestou a môžete očakávať len lepšie časy. Čaká vás tu stabilita, istota, je tu možnosť sťahovania sa, kúpy nehnuteľnosti, prípadne stretnúť človeka, s ktorým si založíte rodinu, alebo sa rozhodnete investovať do vašeho vzťahu. Takisto môžete nadobudnúť nejaké peniaze nejakou prácou, prípadne sa môžete dopracovať touto životnou zmenou alebo touto správou, ktorá sa k vám blíži, aj k nejakým možnostiam novej práce, nového projektu alebo k nejakým veľkým finančným ohodnoteniam. Peniaze, ktoré tu vidím, sú už na ceste k vám, takže môže nastať situácia, že sa rozhodnete investovať aj do toho vášho vzťahu alebo s tým partnerom si budete chcieť nadobudnúť nejakú nehnuteľnosť, prípadne nejaké bývanie. A máte tu kartu šťastie, ktoré stojí pri vás, čiže toto vaše rozhodnutie, ktoré sa tu rozhodujete urobiť, môže to byť aj rozhodnutie, že sa vydáte spoločnou cestou, je pre vás veľmi pozitívne a šťastné. Ja vám želám všetko dobré, aby vám to vyšlo. Majte sa pekne.